na tomto mieste. Vieš, neviem, s čím prechádzaš, aj mnohí tu chýbajú. Písali mi, volali, že majú teploty a nemôžu prísť, ale verím tomu, že Boh ich uzdraví. A skôr ako sa pomodlím, dostal som také slovo pre niekoho z vás. Neviem, čím prechádzaš a kde si, na akom mieste si, v akom tlaku a v akom boji prechádzaš. Tak dneska Boh tebe hovorí, neboj sa, lebo ja som s tebou. Nepozeraj sa ustrašenie vokol seba, lebo ja som Boh tvoj. Posilním ťa a pomôžem ti. I podopriem ťa svojou spasonosnou pravicou. Daj Bohu slávu. Halelúja. On je s tebou, církev. On ťa neopustí. Vieš, v Božom slove je zasľúbenie, že aj keby matka sa nás riekla, opustili by nás všetky, on je. Tak vzácni sme v jeho očiach, že tvoje meno si vril do svojej dlani. Halelúja. Poď pozdvihni svoje ruky dnes na tomto mieste. Poďme ho uctievať, našho Pána. Poďme sa modliť. Halelúja, chválime ťa, drahý Otče. Chválime ťa, Abba, Otče, že si živý, mocný Boh. Ďakujeme ti, Pane, za tento deň, za milosť, Pane, že aj dnes tu môžeme stáť a chváliť a vyvyšovať tvoje meno, Ježiš. O, Abba, Otče, ty si nás našiel. Prišiel deň, Pane, kedy si klopal na dvere našho srdca. My sme počuli tvoj hlas a my sme ti otvorili. A my sme prijali teba ako Pána pánov a kráľa kráľov. Tak aj dnes, drahý Otče, vítame ťa tu na tomto mieste. Prosíme ťa, Duchu Svätý, prevezmi nadvládu dnes nad každým z nás. Očisti nás, Ježiš. Očisti nás svojou krvou. Nech sme svätí a čistí dnes pred tebou. Nech každý tón, každá chvála ti príde až k tvojmu trónu. K trónu milosti, Pane. Až k tvojim nohám, Otče. Otče, len jedno prosím. Nechcem ani zlato, ani striebro. Len tvoju prítomnosť. Viac teba, Abba, Otče. Viac teba, Abba, Otče. Daj sa nám viac poznávať skrze svojho Ducha Svätého. A prosím ťa, Pane, aby si nás zajal skrze Ducha Svätého. Zajmi nás, Bože. Otče, tvoje slovo hovorí, že tam, kde sú traja v tvojom mene, ty si uprostred nich. A my veríme tvojmu slovu. My sme sa tu stretli kvôli tebe. To není o nás, to je o tebe, drahý Otče. To je o tebe, drahý Ježiš. O, svatý, svatý, svatý. Veľká je tvoja milosť. A tvoja láska sa nedá zmerať. Aký si dobrý. Len z tvojej milosti tu stojíme dnes. Tvoja prenádherná milosť, Otče. Si mocný Boh. Ty si Boh El Shaddai, El Elohim, El Adonai. Ty si Jahve Nisi. Ty si Jahve Jaira. Ty si Jahve Rabeka, ten, ktorý uzdravuje. Ty skúmaš vnútro. Ty vieš, čo potrebujeme. Dávam ti toto miesto, tento čas. Buď kráľom, buď pánom dnes tohto zhromaždenia. Nech sa deje tvoja vôľa. Tak ako je v nebi, nech sa deje dnes na tomto mieste. Poženaj tieto chvály, urob si trón nad týmito chválmi. Dotýkaj sa, Bože. Prechádzaj sa, dotýkaj sa každého srdca. Oče, není slov ti vyjadriť, aký si dobrý. Prosím ťa, dovol nám. A som trošku dovolná pocítiť to, čo cítia 24 starcov, ktorí sú pod tvojim trónom a dňom i nocou sa ti kláňajú a volajú svätý, svätý, svätý. A som kvapku tvojej prítomnosti, Oče.
Oče! Príď, Pane! Lesiamon lemosiandes! Šeriamos! Svatý! Svatý! Áno, chceme ťa uctievať v duchu a v pravde. V čistote a vo svátosti. Lebo si toho hoden. Si hoden. Si hoden všetkej slávy. Nech si je zdána chvála. Oslav sa dnes, Pane, na tomto mieste. V mocnom mene Ježiš. A cirkev na to povie. Amen. Daj Bohu slávu. A poďme chváliť našho Pána.
sa oči otvoria, Ruchy budú počuť jeho hlas a hromy budú stáť, radosťou tancovať a nemi budú spievať. On je silný Boh Izraelov, on je silný Boh Izraelov, jeho slávny hlas bude počuť každý z nás. On je silný Boh Izraelov, on je silný Boh Izraelov, on je silný Boh Izraelov, jeho slávny hlas bude počuť každý z nás. On je silný Boh Izraelov, a slepým sa oči otvoria, ruchy budú počuť jeho hlas a domy budú stáť, s radosťou tancovať a nemi budú spievať. a slepým sa oči otvoria, a ruchy budú počuť jeho hlas, A hromy budú stáť, s radosťou tancovať. a nemi budú spievať. On je silný Boh Izraelov, on je silný Boh Izraelov, a jeho slávny hlas bude počuť každý z nás. On je silný Boh Izraelov, on je silný Boh Izraelov, on je silný Boh Izraelov, jeho slávny hlas bude počuť každý z nás. On je silný Boh Izraelov, a on je silný Boh Izraelov, on je silný Boh Izraelov, a jeho slávny hlas bude počuť každý z nás. On je silný Boh Izraelov, a slepým sa Oči otvoria, a ruchy budú počuť jeho hlas, a hromy budú stáť, s radosťou tancovať. a neby budú spievať. On je Slepým sa oči otvoria, a ruchy budú počuť jeho hlas, a hromy budú stáť, s radosťou tancovať, a nemi budú spievať. On je silný Boh Izraelov, on je silný Boh Izraelov, jeho slávny hlas bude Počuť každý z nás, On je silný Boh Izraelov, a on je silný Boh Izraelov, a on je silný Boh Izraelov, jeho slávny hlas bude počuť každý z nás. On je silný Boh Izraelov, a slepým sa oči otvoria, a ruchy budú počuť jeho hlas, a hromy budú stáť, s radosťou tancovať a nemi budú spievať. On je silný Boh Izraelov, on je silný Boh Izraelov, jeho slávny hlas bude počuť každý z nás. On je silný Boh Izraelov. Príď, si vítaný Ježiš, srdce otváram ti, príď Duch Svätý k nám. Túžim ťa stretnúť tvárou tvár, a viem, že si pri nás, ja potrebujem ťa. Nech sú naše chvály ti trónom, oheň zapáľ v nás, príď Duch Svätý k nám. Dýchaj v nás, dýchaj v nás, Duchu príď, na teba čakám.
stretnúť tvár o tvár. Viem, že si pri nás, ja potrebujem ťa. Nech sú naše chvály, nech sú naše chvály ti trónom. Oheň zapáľ v nás, príď Svätý k nám. Dýchaj nás, Duchu príď, na teba čakám. Dýchaj nás, Duchu príď, na teba čakám. Vyznávaj so mnou, halleluja, ty si slávny Boh, ty si slávny Boh El Shaddai. Nebo nám otváraš, duch tvoj hýbe sa, vierou nádej máme v tebe, Pán. Nebo nám otváraš, duch tvoj hýbe sa, vierou nádej máme v tebe, Pán. Nebo otvára sa pre nás, Duch Svätý sile hýbe sa, vierou nádej máme v tebe, Pán, v tebe, Pán. Nebo otvára sa pre nás, Duch Svätý sile hýbe sa, vierou nádej máme v tebe, Pán, v tebe, Pán. Dýchaj v nás, Duchu príď, na teba čakám. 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 Nebo nám otváraš, duch tvoj hýbe sa, vierou nádej máme v tebe, Pán. Nebo nám otváraš, duch tvoj hýbe sa, vierou nádej máme v tebe, Král. Nebo nám otváraš, duch tvoj hýbe sa, vierou nádej máme v tebe, Král. Nebo otvára sa pre nás, Duch Svätý sile hýbe sa, vierou nádej máme v tebe, Pán, v tebe, Pán. Nebo otvára sa pre nás, Duch Svätý sile hýbe sa, vierou nádej máme v tebe, Pán, v tebe, Pán. Dýchaj v nás, Duchu príď, na teba čakám. Dýchaj v nás, Duchu príď, na teba čakám. Dýchaj v nás, Duchu príď, na teba čakám. Dýchaj v nás, Duchu príď, na
čakám, nebo nám otvára, duch tvoj hýbe sa. Vierou nádej mám v tebe. Nebo nám otvára, halleluja. Máme v tebe, Pán. Nebo nám otváraš, duch tvoj hýbe sa. Vierou nádej máme v tebe, Pán. Nebo nám otváraš, duch tvoj hýbe sa. Vierou nádej máme v tebe, Král. Nebo nám otváraš, duch tvoj hýbe sa. Vierou nádej máme v tebe, Pán. Nebo nám otváraš, duch tvoj hýbe sa. Vierou nádej máme v tebe, Král. Dýchaj v nás, duchu príď, na teba čakám. Dýchaj nás, duchu príď, na teba čakám. Ješua. Haleluja, daj slavu Pánovi. Haleluja, Duch Svätý je na tomto mieste, cirkev. Haleluja. Deva Bari Baba Ishna Deva Amarora Tu sa Sakodí vestíka Trovaš pravdu Sakodí vestíka Tiri milosť
Miri famiglia, miro che in andre trova me manadara miro te valichera miro te hoy di che spremiro che Miri famiglia, miro che in andre trova me manadara miro te valichera miro te hoy di che spremiro che famiglia miro che in andre trova me manadara miro te valichera miro te hoy di che spremiro che miri famiglia Tisíce generací úcte kláňajú sa, spievať budú chvály kráľovi. Aj tí, čo šli pred nami, aj tí, čo uveria, spievať budú chvály kráľovi. Ty máš meno slávy, ty máš meno spásy, ty máš meno najkrajšie. Ty pánstva či kráľovstva nad vládou a nad mocnosť, ty máš meno najkrajšie. Anjeli chvália, svätý, stvorenie volá. Svätý, ty si najvyšší. Svätý, na veky svätý. Čo šli pred nami, aj tí, čo uveria, spievať budú chváliť
Vyznávaj so mnou, anjeli chvália. Stvorenie volá. Svet si. Ty si najvyšší. Anjeli chvália. Svet. Ty si najvyšší, svätý, na veky svätý. Anjeli chvália, svätý, stvorenie volá. Svätý, ty si najvyšší, svätý, na veky svätý. Anjeli chvália, svätý, stvorenie volá. Svätý, ty si najvyšší, svätý, na veky si svätý Ježiš. Halleluja, anjeli chvália, si svätý kráľ. Halleluja, svätý, ty si najvyšší, svätý, na veky svätý. Halleluja. Ježiš Kristus zlapatil, aby ty dneska mohla si ho chváliť a uctievať. Aby si mohla uctievať živého kráľa na tomto mieste. Aleluja. Nepozeraj sa ani na ľavo, ani na právo. Pozeraj sa na to, čo pre teba urobil Ježiš Kristus. Halleluja. Halleluja. Anjeli chvália. Svätý, stvorenie volá. Svätý, ty si najvyšší, svätý, si na veky svätý. Gloria, anjeli chvália, svätý, stvorenie volá. Svätý, ty si najvyšší, svätý, si na veky svätý. Anjeli chvália, svätý, stvorenie volá. Svätý, ty si najvyšší, si svätý, si na veky svätý. Tisíce generácií úcte kláňajú sa, spievať budú chvály kráľovi. Aj tí, čo šli pred nami, aj tí, čo uveria, spievať budú chvály kráľovi. Ty máš
meno slávy, ty máš meno spásy, ty máš meno nad každé. Nad tróny, aj nad pánstva, nad vládou a kráľovstva, ty máš meno nad každé. Anjeli chvália, svätý, stvorenie volá, svätý, ty si najvyšší, svätý, si na veky svätý. Anjeli chvália, svätý, stvorenie volá, svätý, ty si najvyšší, svätý, si na veky svätý. Halleluja, anjeli chvália, stvorenie volá, anjeli chvália, anjeli svätý, ty si najvyšší, na veky svätý. Ty máš meno najkrajšie. Ty máš meno spásy, ty máš meno spásy, ty máš meno najkrajšie. Nad tróny a nad pánstva, nad kráľovstva a nad pánstva, ty máš meno najkrajšie. Anjeli chvália, svätý, stvorenie volá, svätý, ty si najvyšší, svätý, si na veky svätý. Anjeli chvália, svätý, stvorenie volá, svätý, ty si najvyšší, svätý, na veky svätý. Halleluja, daj slovo Pánovi. Anjeli chvália svätý. Sláva Bohu. Stvorenie volá svätý. O čo viac človek, ktorý je stvorený na Boží obraz, o čo viac by mal volať svätý, svätý, svätý je Hospodin zástupov. Svätý, svätý, svätý je môj vykupiteľ. Svätý, svätý, svätý je môj spasiteľ. Svätý, svätý, svätý je môj Boh, ktorý je verný, pravý, živý, spravodlivý a večný. Halelúja. Podaj slavu Pánovi teraz. Sláva nášmu Bohu. Vieš, budem sa modliť za desiatky. Koľko sme tu a veríme, máme presvedčenie, že desiatky patria Bohu. Je tu niekto taký? Vieš, ohľadom desiatok sa vedú rôzne polemiky.
rôzne otázky, odpovede nezodpovedané. Ale my nie len veríme, že desiatky patria Bohu. My veríme, že celé naše životy patria Bohu. Pavol hovorí, či neviete, že už nie ste sami svoji? Už nepatríte sebe, neviete to? A hovorí ďalej, že ste chrámom Božím, tak oslavujte Boha teda svojim duchom i svojim telom, čo oboje náleží Bohu. Aké je to oslobodenie, keď ty vieš, že ty patríš Bohu. Ty patríš Bohu. Ak ty patríš Bohu, tak aj peniaze, ktoré máš na živobytie, vieš o tom, že tiež patria Bohu, že máš ich z jeho milosti? Amen. Vieš, niekedy, keď som ešte nebol kresťan, som išiel ku automatom a raz som vyhral a 9 razy som prehral. Išiel som do stavkovej kancelárie, zase pokúšať šťastie, raz som vyhral a 9 razy som prehral. A keď som sa stal kresťanom a keď som sa pozrel na kríž, tak som si uvedomil to časom, že mojou výhrou je Pán Ježiš. Mojou výhrou je On. On je mojou výhrou, On je mojou spásou, On je mojim životom. Amen. Takže verím, že nemáš problém, ak to máš v sebe, uvoľniť, oslaviť Pána aj svojim darom a desiatkami. Je tak? Tak zdvihni len to, čo chceš požehnať Pánovi, ja ti to požehnám. Bože Oče, tak ti vzdávam chválu a slavu, môj králi. Ďakujem za tento čas. Ďakujeme čas milosti, čas spasenia, Bože. A chválime ťa nad všetko, Pane. Vyznávame, že si hoden chvály a hoden slávy, Pane. Bože, tak sa modlím za každý desiatok, za každé euro, Bože. A moja túžba v srdci je taká, aby sme nedávali nejak z povinnosti, ale aby sme dávali ako slobodný Boží ľud, aby sme dávali ako tí, ktorí dávajú z vďačnosti a z úprimného srdca, uvedomujúci, Pane, čo Ty si už pre nás urobil, Pane. Že Ty si sa stal hriechom za nás, že Ty si sa sklonil k nám, Ty si nám dal sám seba, aby dneska sme my chválili Teba a boli Tvoji, Pane. Ďakujem za každý jeden cent desiatok, Bože, a tak sa modlím, Bože. Modlím sa, Pane, za dávajúce ochotné srdcia, Pane, aby aj tieto financie boli na slavu a chválu Teba, môj Pane. Aby aj tieto financie boli použité na kázané Božie slovo, aby ľudia aj skrze financie sa obracali, Pane, k Tebe, môj Bože. Chválim ťa za všetko, Pane. Verím, že si dobrý a mocný a spravodlivý Boh. Tak sa modlím mocno mene Ježiša Krista. Amen. Amen. Sláva Pánovi. Halelúja. Boh je živý, amen, kangeri. Ďakujem Ti, Pane, že sme na tomto mieste, Pane. A chceme vyvyšať Tvoje meno, ktoré je veľké a mocné a živé. Chcem iba povedať, že len čo som vstúpil tu do tejto miestnosti, vnímam oheň Ducha Svätého. Vnímam, ako dneska Pán bude konať svoju vôľu a svoju silu na tomto mieste. Chceš so mnou chváliť Pána? Halelúja. La peñe socame este querer Legi de debles came este nasciave Y fra la peñe socame este Legi de debles came este nasciave
Madaratut, che tu faccia remande. Madaratut, li chiravri, me avanzi vale. Madamuktu, che nasciaves, o večnom živite. Madaratut, li chiravri, me avanzi vale. Sopirali kangeri, jekvar. Keby Pán Ježiš Kristus neprišiel do nášho života, kde by si bol teraz na tomto mieste? Keby Pán Ježiš neprišiel do nášho života. Halelúja. Keby Pán Ježiš neprišiel do môjho života, neviem, či by som tu dneska bol. Zamysli sa práve teraz na tomto mieste. Keby Pán Ježiš neprišiel do tvojho života, kde by si bol teraz? Alebo kde by si bola? A ty, ak nemáš ešte Pána Ježiša Krista ako svojho kráľa, Pána Spasiteľa, zamysli sa na sebou! Zamysli sa na svojím životom! Ak nie je Pán Ježiš tvojim pánom, potom je tento svet a diabol tvojim pánom. Vymeň Pána vo svojom živote čo najskôr. Vymeň Pána, lebo široká cesta vedie do zahynútia, ale úzká cesta vedie do neba. Kaj me lleno más, te hablarás tú. So me quiere yo más, te hablarás tú. Tú hablas Ježíš y tener el más tu mulher. Hoy me te llevas. Hielo más te hablará tú. So me quiero yo más te hablará tú. Tú hablas Ježíš y te vas más tu mulher. So hoy me te llevas. Pali
Ježíš zomrel za teba i za mňa. Vyskúšame ešte jednu chválu. Ešte... Víš, daj tam naspäť Amol. Či rozmýšľal si o tom, keď raz prídeš nebo a on sa ťa spýta, ako žil si predo mnou. Si slov ani jedno nemôžeš moc povedať pre ním. Veľa ľudí tam bude plakať, odpustenie si budú žiadať, no nedostane sa ich. Preto ťa hovorí dneska Pán. Tak poď už dňou i nocou chodiť rovno po Pánovej ceste. Vieš, kedy príde deň a stať pred jeho trón. Amen. Halleluja. Postupka. Amolova postupka. Demol? Tak. Poď už dňou i nocou chodiť rovno po Pánovej ceste. Eftur. Nevieš, kedy príde deň a demol, kedy pred jeho trón, aby ti otvoril dvere do svojho kráľovstva. Amen. Ešte tento brat mi nedáva pokoj už od včera, tento David, pastor, Boží muž. Neviem, bratia, Sarda sas, David, jak to? Kristovára kľázame, nemoči vypletí nesame, rádi šaková ti dáva, poviada ti nesam spasíte. Marná mužina z tebie, smirno, marná mužina z tebie, predivno, o Kristovára kľázame, nemoči vypletí. Vážne, bratia a sestry, ja chcem aj kázať, takže musíte ma trošku ospravedlniť. Takže... Halleluja, amen, církev. Podať slávu veľkú nášmu Bohu. Oheň Ducha Svätého je na tomto mieste, amen. Radosť Hospodinova je na tomto mieste. A ja verím tomu, že každý, kto si napísal tieto potreby, bude radosný. Amen. Lebo Boh už dávno naplnil každú potrebu. Amen. Pred 2000 rokmi už bolo dokonané. Cirkev, Ježiš to spravil. Ježiš to dokonal na kríži. Amen. A máme tu nejaké potreby? Máme ešte zvlášť jednu potrebu. Sestra Laura, Stanová dcera, potrebuje modlitbu.
má niečo s krvou, s krvinkami, tak poďme sa modliť, amen. Poďme sa modliť za tieto potreby, za sestry a za všetko. Verím, že Boh sa oslaví aj na tvojom živote, amen. Haleluja, králi. Haleluja, zdávam ti slávu, chválu, Pane, dnes na tomto mieste. Ďakujem ti, Pane, za milosť, Pane, za to, Pane, že čo si spravil, Pane, na kríži, Pane. My to dnes, Pane, uplatňujeme do našich životov, Pane. To, čo bolo vydobené na kríži, práve teraz, Pane, uplatňujem na tieto potreby skrze moc mena Ježiš. Ja povolám krv, ktorá tekla z Golgoty na tieto potreby. A, Pane, ja povolám, Pane, tak sa modlím aj za sestru Lauru v mocnom mene Ježiš. A my vyhlasujeme do krvi, aby sa uzdravila. Už je uzdravené, už je dokonané v mocnom mene Ježiš. O, ďakujeme ti, Pane. Ďakujeme za všetko. Ďakujeme za uzdravenia. Ďakujeme za požehnania. Ďakujem ti, Pane, za to, čo si vydobil na kríži. A my ťa chválime, uctievame ťa, Pane. Nech si oslavený, vyvyšený, Pane. Nech tieto potreby, Pane, každá potreba, Pane, chváli teba, Pane. Nech to príde, Pane, na tvoju slávu, Pane. Nech tvoja sláva, Bože, dnes, Pane, páda, Pane, ako dáš, Pane, aj na tomto mieste, Pane. Ďakujeme ti za všetko. Skrze moc mena Ježiš. A všetci povieme amen. Halelúja. Otoč sa na brata, na sestru, privítaj sa. Povedz, mám ťa rád, Pán ti žehnaj. Halelúja. Sadni si. Cíť sa tu ako doma, aj keď si tu doma. Halelúja, sláva Bohu. Boh je dobrý, cirkev. Boh je dobrý. A jeho milosť trvá na veky. Vieš, keby nebola milosť, kde by sme boli? Áno, niekto znevažujú milosť. Je tak? Aby hrešili ďalej. Ale my sme dostali milosť, aby sme vyšli z hriechu. Toto je to práve slovo, vystihnené nad milosťou. Halelúja. Už nepôjdem k oznamu, potom na skupíkach oznámime, ale môžem povedať také z krátkosti. 23. Som pozvaný na konferenciu do Košic. Robí tam pastor Miško s pastorom Martinom Valogom. Takže to vychádza niekedy v sobotu. Keby ste niekto chceli, dajte mi vedieť, aby potom sme išli spolu na alta. Verím tomu, že bude úžasný čas, že Duch Svätý tam bude konať mocne. A aj dnes tu máme hostí. Sláva Bohu, je tu aj Dávid Fráter, pastor, ktorý už sa rozhodol si prejsť pod našou církou Immanuel. A je tu jeho úzky priateľ, pastor Alex. A ja osobne som ho ešte takto nestretol, čo som pozeral na YouTube, ako chváli, naozaj má ten dar povzbudenia. A naozaj, keby tu bol niekto mŕtvy, aj mŕtvy stane. Halelúja. Sláva Bohu za takých Božích mužov. A z milosti Božej nám dneska on poslúži tu. Verím tomu, že tvoje srdce je dnes otvorené do Korán. Prosím ťa, štel mal ako keby v jaskyni, alebo už som... Halelúja. Otvor svoje srdce. Tak poď privítaj láskou na tomto mieste Alexa. Halelúja. Halelúja. Takže tak, ako bolo povedané, som Alex, som pastor v Derby, slúžim tam cez milosť Božiu, ďaká Pánovi a vidíme, že Boh koná svoju prácu. Tak ako v Anglicku, tak aj na Slovensku a všade. Tam, kde je Božia moc, tam, kde je Pán, ktorý je Pánom, amen, tak tam, Pán, kde je Pánom, tam musí sa všetko podradiť, amen. Halelúja. Lebo on je Pán. Už v aute sme sa so bratmi, že o čo Alex bude kázať, o čo Alex budeš kázať. A keď som tu iba vstúpil dnu a počúval som, ako chváliť a tak ďalej, zrazu vnímal som v srdci taký oheň. Že to je oheň. Povedzem druhému, oheň. Halelúja. Halelúja. A keď si človek v duchu a poznáš a vieš, kto je Pán, aj napriek tomu, že máš niečo pripravené, Boh ti to dá na niečo druhé. A verím tomu, že dneska Boh bude rozprávať do toho života.
Verím tomu, že Boh sa bude dotýkať tvojho aj môjho života. Prečo? Lebo nie je to moja moc, nie je to moja sila, je to jeho sila. Je to on, ktorý tu bude konať. Ja som jeho nádoba a nech vylieva svoju moc. Nech vylieva svoju živú vodu. Možno si na tomto mieste a neprežívaš Božiu moc. Si na tomto mieste a možno si chladne ako ladnička. No dneska Pán zapáli tvoj život ešte raz. Pán zapáli tvoj život cez Ducha Svätého. Vidím Božích mužov, ktorí boli v takej silnej situácii, že tá situácia, kde oni boli, v tej situácii urobili úžasnú vec. Vieš, niekedy prichádzajú na naše životy tlaky, problémy, skúšky, kde si hovoríme, ja už nevládzem. Už bolo kazané, pastor David kázal o tom, ale vidíš, ako to je, Duch Svätý to dáva. Počúvaj. Tí Boží mužovia boli v takej silnej situácii, že išlo im o život. Ale oni tú situáciu obratili. Halelúja. Počúvaj, neviem, akú situáciu máš vo svojom živote. Možno si tu a tvoje manželstvo rozpada. Si tu, možno sa aj podal na rozvod. Ale Pán Ježiš je to, aby ťa zachránil. Pán Ježiš je to, aby zachránil vaše manželstvo. On je tu. Tí Boží mužovia urobili úžasnú vec. Čo dneska chcem kázať? Moc vyslobodenia cez sílu, počúvaj, chvály a modlitby. Počúvaj veľmi dobre. Každý poznáte Dávida, každý poznáte toho veľkého Dávida. Iba trošku spomeniem. On chválil, Saul ho počúval. Kráľ Saul ho počúval. Víš? A keď chválil, je napísané, keď chválil, tak ten zlý duch od Saula odchádzal. Aj dneska verím tomu, že skrze chvály, ktorí sú mocné, že skrze chvály, ktorí sú živé, že skrze modlitby, ktorí sú živé, dneska budeš oslobodený a oslobodená. Dovol, aby dneska nebola chvála, iba chvála. Vieš, chváliť môžeme byť tí, ktorí iba chválime nedeľu. Ale pre mňa chvála nie je iba nedeľa. Pre mňa chvála je môj životný štýl. Pre mňa chvála všade, kamkoľvek budem chváliť Pána. Všade, kamkoľvek si. Nechvál iba v zbore. Nechvál Pána iba v zbore. Ale chvál Pána všade, kamkoľvek si. Či si doma, či si v práci, neviem, kde si, či si posilovný, tak ako ja. Aj tam Boh koná svoju prácu. Vieš, ak tvoj život je ponorený, tak ty sa neboj. Nemusíš zo seba robiť nejakého veľkého Božieho muža Supermana. Boh bude robiť to cez teba. Takže ideme do Božieho slova. Skutky 16. kapitola. Skutky 16. Halelúja. Od 16. veršu a ideme. Ja mám tu malé písmena, ale viem, že tu dáte Božie slovo. Áno, bude? Dobre. Od 16. veršu až do rana. A od 16. veršu až do 32. Vieš, keď Pavol začal kázať, mali skupinku, tak kázal silno, že aj niektorí zaspali. OK, ideme do Božieho slova. Čo sa stalo tým Božím mužom? Čo sa im stalo? Keď sme potom išli na miesto, kde sa modlievali, kde išli? Na miesto, kde sa modlievali. Stretla sa s nimi služobná dievka, ktorá mala čo? A veštením prinášala svojim pánom bohatým zárobok. Bratu a sestra, počúvaj. Neviem, koľko máš kilometrov od svojho domu. Možno chodíš s autom, OK. Možno chodíš na pešo. Nevieš, koho môžeš cestou stretnúť. Nevieš. Ale títo Boží mužovia stretli ženu, ktorá mala vešteckého ducha. Počúvaj, ak ty máš ten modlitevný život, ak ty žiješ ten modlitevný život, neboj sa
s kým sa stretneš, alebo kto príde proti tebe, neboj sa, lebo je väčší v tebe, ako v tomto svete! Je väčší v tebe, ako v tomto svete. Prečo? Lebo ty si Božie dieťa. Si Božie dieťa. Neboj sa ničoho a nikoho. Títo mužovia, ideme ďalej. Zarábala peniaze pre to mesto. Boh tu vidí tých, ktorí kúpšia s ľuďmi. Boh tu vidí tých, ktorí dávajú im tereše. Boh to vidí. Boh ťa chce oslobodiť od toho. Amen. Nepoznám tu nikoho, ale Duch Svätý vás pozná. Ja vás nepoznám. Ja poznám vás, práve teraz vás poznávam. A ďakujem Pánovi, a prepáč, pastor, že som, ďakujem za pozvanie. Ďakujem, že si mne mohol dať tu miesto tu byť s vami a kázať. Ďakujem, cením si to. Pán ma žehnaj. Ďakujem veľmi pekne. Vidíš, to je oheň. Keď ty horíš, tak ideš ďalej aj bez toho, vieš, prepáč. Ale ideme. Ktorá mala vešteckého ducha a veštením prinášala svojim pánom bohatý zárobok. Nasledovala Pavla a volajú za ním, hovorila, títo ľudia sú služobníci najvyššieho Boha, ktorí vám zvestujú cestu spasenia. Vieš o tom, že aj démoni, aj po svete poznajú pána? Vieš o tom, že aj diabol pozná pána? Že ona chcela nejak pomôcť Pavlovi, chcela mu nejak pomôcť, aby Pavol mal viacej ľudí. Ale Pavol v duchu rozpoznal, aký to je duch. Musíš dávať veľký pozor, aký duch hovorí k tebe. Nie každý duch je duch od Boha. Rozoznávajte duchu. A to je dživin na čavpe, bohoslužba. Dneska nejdem na bohoslužbu, dneska musím variť, upratovať a toto a tamto. Dneska musím drevo robiť, dneska musím toto. A každý týždeň, keď si takto budeš hovoriť, tak ani na tej bohoslužbe neprídeš. Ani na modlitebné a tak ďalej a tak ďalej. Nedávaj si to stratiť. Dávaj pozor, kto hovorí do tvojho ucha. Dávaj pozor, kto hovorí do tvojho života. A táto žena volala, to sú služobníci najvyššieho Boha. To znamená, že aj temnosť pozná Božích služobníkov. Preto nás ľudia nenávidia. Preto nás ľudia hovoria, že sme fanatici, že sme nejakí halelujáci. No neboj sa, lebo Pán je s tebou. Môže tento svet hovoriť, čo chce, ale s nami je väčší. S nami je väčší. To sú služobníci, aleluja. Sa modlím za tých naozaj Božích mužov, Božích služobníkov. Keď temnota pozná, počúvaj, toto je na tom také paradox, temnota, diabol spoznáva viac Božích služobníkov ako tí, ktorí sú s tebou. Tí, ktorí sú s tebou, viac ťa chcú iba pripúčiť. Vieš, jednu chybu urobíš ako pastor. Jednu chybu urobíš a urobil si 1000 dobrých chýb, tak na tie 1000 nikto si nespomenie, ale na tú jednu, na tú zlu, každý. Majstrovstva sveta, počúvaj toto. Majstrovstva sveta v hokeji. Slovensko a príklad nejaký Nemecko, alebo neviem, to je jedno. O pohár hrajú. Počúvaj toto teraz. A teraz. Ten brankár je v bráne ako dôležitý. Brankár je v bráne dôležitý, je to tak? Dajú gól, Nemci dajú gól Slovákom. Všetci hráči idú za brankárom a dávajú mu box. Dávajú mu box. Má na ne golf. Aha, nejaký golf zavádza. Braček, zavádzaš? Braček, keď zavádzaš, potom poprosím ťa, tvoje autičko, ktoré je požehnané, musíš preparkovať. To som dostal teraz informáciu. Čierny golf. BN. To znamená,
Božie slovo v Novom zákone. Takže už som ti to aj preložil. Počúvaj dobre, počúvaj, bratia a sestry, je to veľmi important, dôležité, počúvaj. To znamená, to mužstvo, keď Nemci dali gól Slovákom, to znamená, celé mužstvo Slovensko, Slovákov ide k brankárovi a všetky mu dávajú box. Za to, že mu dali jeden gól. Aj keď mu dajú 2, 3, 4 góly. Vieš, čo oni urobia, toho brankára? Pozbudia, vydrž. To nie, že si dostal gól, vydrž. Vieš, čo to je? To je tým. To je pozbudzovanie. Ale dneska jednu chybu urobíš a na tých 1000 chýb, na tých 1000 dobrých vecí cirkev zabudne. Nebuď ten, ktorý dvíha tlak pastorovi, ale buď ten, ktorý mu pomáha. Nedvíhaj mu tlak, ale dvíhaj mu ruky. To som počul od Božieho muža. Nie je to moje, ale je to dobre. Keď temnota pozná Božích mužov, okoľko my, okoľko ty, okoľko zbor, okoľko cirkev, musí poznať Božích mužov. A ona cez vešteckého ducha. Vieš, koľkí ľudia dneska, možno aj kresťania, poznám aj kresťanov, ktorí majú problém, nehľadajú to v Božom slove, dokonca sú v cirkvi. Nehľadajú riešenie v Božom slove, v Biblii, v cirkvi, ale pretože syn opustil nejakú mladú, musia ísť ku vešcovi a dať mu niečo vypiť, aby ju miloval. Možno hovorí, že to sa nedeje, to sa deje ešte. To sa to deje. A škoda, že sa to deje aj medzi kresťanmi. Ale budeš odhalený. Vieš prečo? Lebo Duch Boží odhaluje takých ľudí. Ak to robíš, prestaň to mene Ježiš. Alex, dávaj pozor, čo rozprávaš. Tu nie sú takí ľudia. Určite ja ťa nepoznám, ale je tu Pán, ktorý ťa pozná. Ideme ďalej. Takže ona, tá žena, ktorí vám zvestujú cestu spasenia. Dokonca temnota pozná aj cestu spasenia. Vieš, prečo, bratia a sestry, penále, romále, dneska ľudia nechodia do zboru? Vieš, prečo dneska nie sú tu a nesedia? Preto, že sa dali oklamať. Pretože sú zvedení, pretože ich diabol nejak zviedol, alebo oklamal a tak ďalej. Stačí jeden človek v cirkvi pohoršený. Stačí jeden pohoršený človek na pastora. Už nepovie, ja som pohoršený. Amen. Pohoršíme. A tak ťahá. Nie, že by on sám si to vyriešil, ale snaží sa vyriešiť to so všetkými. A zrazu vidíš, týždeň, polovička zboru nie je a tak ďalej a tak ďalej. Ale neboj sa! Je tu moc chvály. Je tu moc modlitby, ktorá ťa dokáže ťa zmeniť, amen? Dokáže. A ideme ďalej, aby som vás nezdržoval. Počúvaj, Pavol to počul raz. Nepovedal nič. Víš, a tu ešte vidím jednu vec. Si rád, keď ťa ľudia chvália. Baru pomazíme manuš. Kurna bašakaja. Si rád, keď dostávaš potlesky. Si rád, keď sa rozpráva o tvojom mene, kto si. Neberme slavu Božiu. Nevyvyšuj človeka, vyvyšuj živého Boha. Človekovi nepatrí sláva. Sláva patrí iba jednému živému Bohu. Kto sme my? My sme... Dneska si tu, zajtra tu nemusíš byť. A para chce byť väčší ako stvoriteľ? Tráva chce byť väčšia ako stvoriteľ? Kto sme? Teraz sme Boží deti.
Sme Božie milované deti. Amen. Takže Pavol možno niekde vnútri pocítil, že niekto za mne kričí, ty si ten, ktorý si služobník najvyššieho Boha. Víš, takto o mňa rozprávate. Že niektorí si až to vyžadujú. Musíš mi hovoriť, pastor. Mne povedz, pastor, modli sa doma. A jak prídeš tu, potom mi povedz, pastor. Nikdy nenudme nikoho. Ten muž, tá žena, ak pozná Božieho ducha, ak pozná Pána, vnútorne ti to povie. Lebo on vidí, že to je ten, ktorý... Pane, dovolím tomuto pastorovi, aby mu viedol môj život. A preto nie zo panovania, alebo z nejakého zisku, ale pretože milujem toho pastora. A nemilujem ho iba vtedy, keď on mňa miluje, ale milujem ho iba aj vtedy, keď mi pridá. Je dobre milovať vtedy, keď ti pastor povie, dobre si to robil. Dobre si to robil. Ale čo keď ti pastor povie, keď to geľam, pal pastorova keraz. Vieš prečo? Lebo to slovo, 17. verš, je tam, že služobníci najvyššieho Boha, ktorí vám cestujú cestu spásenia. A niektorí tak o sebe veľa myslia, že už až. A to smrdí. No, kto z vás videl vratkové 3 zlaté vlasy? A vieš, vratkové 3 zlaté vlasy, prišiel tam nejaký človek a skryl sa, vieš? Skryl sa. A vrátko hovorí mame, hej, mamo, človečina tu smrdí. Hej, mamo, človečina. A niekedy presne tá človečina smrdí, že chceme byť neviem kto. Chceme byť väčší. Vnútri sa cítime, hej, mange, vás den man. Ty zomri. A keď zomreš, si najlepší kandidát na to, aby Boh ťa veľmi používal. To je to. A zomrieť dneska. Mŕtvého môžeš fackovať, koľko chceš. Mŕtvy nefajčí, mŕtvy nepije. No choď, no, keď mŕtvy je v trúne, no čo, daj mu cigaretu a tak ďalej. Mŕtvy je mŕtvy. A my musíme každý deň sa posvedcovať a zomierať pre svoje veci. Amen, dajme potesivnému Bohu, amen. Jemu to patrí. My musíme a chceme, áno, nie je to jednorazová časť, alebo je to proces. To nie je jednodňová záležitosť. Je to proces. Každý deň sa oddávaj Bohu. Každý deň. No a ideme ďalej, musíme ísť ďalej. Aby som rozprával, ale počúvaj. 18 verš. A robila to nie iba jeden deň. Ale koľko to robila? Pavol už to povedal. Hej, už tá chvála smrdí. Už toto asi nie je. Toto už nie je dobré. Že každý deň mi hovorí, že ja som služobník. Ako keby ja som nevedel, kto som. Veď nemusí ti diabol pripomínať, kto si. Ja viem, kto som v Kristu Ježišovi, amen. Ja viem, kto som v Kristovi. No Pavol. Amen, ale máme tu Pavlov. Máme tu aj Timotejov, aj Pavlov. Ale Pavol sa hneval a obratiac sa a povedal tomu duchovi, prikazujem ti. Amen. To je silné. Vieš, niektoré prikazujem kera v tuke. Tam je napísané, prikazujem ti. Aleluja. Pavol sa s tým nehral. Prikazujem ti, choroba, preč mocno mene Ježiš. Prikazujem ti. Mene Ježiš. Mene Ježiša Krista, aby si vyšiel z nej. A vyšiel z nej v tú hodinu. Pavol toto keď urobil, tým si urobil veľký problém. V tom meste si urobil Pavol veľký problém. Vieš, kedy budeme my mať problémy a dobré problémy? Keď budeme zasahovať do vecí. Príklad, keď toto mesto si urobí nejakú
nejaké stretnutie, veľké stretnutie a to nebude stretnutie, ktoré chváli Boha, ale príklad ako teraz sa to robí v iných štátoch, že sorry za výraz, že poviem, že muži s mužmi, ženy s ženami sa stretávajú a majú veľké stretávania a tak ďalej. A tam prichádzajú Boží služobníci, evangelisti a kázajú tam Božie slovo. Ten sodomský duch. Viete, že Boh stvoril muža a ženu. Stvoril Adama a Evu. Nestvoril Adama a Adamka. Ani Evu a Evičku. Ale Boh stvoril Adama a Evu. Amen? A toto sa zmenilo. Toto diabol pokazil. No a Pavol tu urobil v tomto meste problém. Lebo vyhnal ducha vešteckého, ktorý oni mali veľký zárobok. No, ideme ďalej. A keď sme potom, ideme ďalej, 19. Kde je tá Alex, tá moc, chvála? Kde je to? Ideme, neboj sa, ideme pomaličky. Kde je tá moc? Keď jej páni videli, že im ušla nádej na zárobok, chytili Pavla a Silasa a vletli ich na námestie pred mestským. Kde ich vykli? Pred námestie. Toto je Poprad. Máte tu veľké námestie? A toto sa stalo s nimi. I priviedli ich pred sudcom hovoriac, títo ľudia buria naše mesto. Čo robíš ty v meste? Si ten, ktorý naozaj... Alex, a ty chceš, aby sme tu robili problémy? Rob duchovné problémy. Modli sa, choď, rob. Koľkí ľudia potrebujú von? Koľkí ľudia potrebujú v Poprade pomôcť? Koľkí ľudia sú demonizovaní? Koľkí ľudia sú držaní diablom? Koľkí ľudia? Vieš, a keď ľudia uvidia vás, uvidia ešte viacej a viacej, tak títo ľudia nám nedávajú pokoj. My musíme ešte viac pre nich voliť to požehnanie, lebo vidíme, že to sa nedá s nimi. Mesto spozna, samé mesto spozna, že to, čo robíte, nie je to z vás, je to Božie. To je jedna strana, ale tá druhá strana budú ľudia, ktorí sa na vás budú hnevať, alebo zúriť, alebo búriť. Neboj sa, lebo nerobíš to ty, robí to Kristus. Robí to on. A títo mužovia privedli ich pred sudcom, hovoria, títo ľudia búria naše mesto a sú Židia. Hlásajú obyčaje, ktoré Rimania nesmieme prijať ani zachovávať. Súčasne aj zástup povstal proti ním a sudcovia strhali z nich čo? A rozkázali ich zbičovať. Strhali z nich rucho. Keď dobre poznáš Božie slovo, Jozef mal rucho. Rucho, ktoré mal plno farieb. A to rucho symbolizuje Božiu prítomnosť, Božiu slávu. A jeho bratia, taký dobrých bratov mal. Máš aj ty tu takých dobrých bratov? Keď chváliš vpredu, halleluja, nejaký brat, ci dica de so n'avons de meu de techo. Kaj si pilované kangira nikomu nadikam. Toľko tu chodím a niekto ma nevidí, pastor ma nevidí. A vieš, a keď ten braček pôjde za druhým a za tretím a za štvrtým, potom tí bratia sa budú snažiť roztrhať rucho. Prídu duchovne, roztrhajú tvoje rucho. Chcú roztrhať to požehnanie, ktoré máš. Diabol prichádza a chce roztrhať tvoju rodinu. Chce roztrhať tvoje požehnanie. Chce roztrhať tvoj vzťah s Bohom. Koľko si sa už nemodlil? Koľko si nečítal Božie slovo? Koľko nemáš čas pre Pána? Vieš, to je to duchovné rucho. To je, vieš, keď Pán Ježiš príde po svoju cirkev, veríš tomu?
Veríš tomu, že Pán príde po svoju cirkev? A vieš, ako ju dá dohromady? Skrze rucho. To biele rucho, ktoré ty a ja nosíš, to biele rucho urobí krásnu nevestu. Ale oni čo robili? Trhali na nich rucho. Jozef, roztrhali jeho rucho a oklamali aj otca. Je to tak? Roztrhali. Diabol chce roztrhať. Diabol ťa nechce. Vieš, on nie je spokojný, že tu sedíš. On nie je spokojný s tým, že ty miluješ Boha. On bude robiť všetko preto, aby ťa zastavil. Ale Boh robí všetko preto, aby si prišiel. Si na dobrom mieste, na správnom mieste si dneska. Si na správnom mieste! Aj napriek tomu, že niekto sa snaží tvoje rucho roztrhať, no neboj sa. Vieš, kňaz, keď roztrhá rucho, tiež to je nedobré. Vieš, kňaz roztrhá rucho. Neroztrhávajte svoje rucha, ale roztrhávajte svoje srdce pre Boha. Otvor svoje srdce. Pane, vstúp viac do môjho života. Jedno rucho bolo neroztrhané. Vieš, a toto je symbol, že Ježiš je ten, ktorý nechce, aby tvoje rucho bolo roztrhané. Vieš, a to rucho zobrali si Rímania, tí vojaci, a povedali, hej, vieš čo, neroztrhaj ho. Losujme o ňo. Prečo? Však to bolo rucho, to bolo obyčajné rucho. Ale oni to rucho nechali. A Alex, vieš, vnímam ťa, že si sa dostal od tam a teraz a tam. Neboj sa, rucho rozprávaš, slávu rozprávaš. Hej, vieš, tam je, že tí sudcovia roztrhali z nich rucha a rozkázali ich zbičovať. Niekedy situácia, problém. Vieš, niečo urobíš, niečo dobre urobíš. Vieš, sa hovorí, že za dobre nikdy nečakaj dobre. Koľko vecí si urobil dobrých? Koľko vecí si za to dostal nedobrých? Ideme 23. A keď ich zbičovali, uvrhli ich do... Uvrhli ich do väzenia. Iba preto, že kázali, že hovorili Božie slovo. Iba preto, že oslobodili tam jednu ženu, ktorá bola veštica. A žalárnikovi prikázali, aby ich starostlivo strážil. Taký strach. Od dvaja muži. Taký strach. Vieš, ti poviem niečo. Diabol má strach z Božích mužov. Vieš prečo? Lebo tu nestojím ja. Stojí tu ten, ktorý je vo mne. Vieš, ty keď si tu, alebo ty všade kamkoľvek ideš, nejdeš ty. To je ten, ktorý je v tebe. Halelúja. Že niekedy ľudia, počúvaj dobre, povieš Jim, a to ma nikto nepozná. Zrazu ľudia. Ahoj, jak sa máš, ty si ten a ten. Vieš, ľudia vás poznajú. Ľudia vás poznajú. Všade, kamkoľvek, kde pôjdeš, ľudia ťa budú poznať. Lebo prečo ťa poznajú? Lebo vnímajú, že je v tebe Božia moc. Že je Kristus v tebe. Je Kristus v tebe! A preto je napísané 2. Korinským 5:17, že ak si v Kristovi, si nové stvorenie a staré veci pominuli. Ja hovorím staré fotky. Staré fotky a hľa, všetko je nové. A Boh používa tých nových. Ale títo mužovia, počúvaj, ideme ďalej. Čo sa s nimi ešte deje? A keď dostal taký príkaz, uvrhol ich do vnútorného väzenia, no a teraz nohy im tu ho zavrel do klady. Nestačí, že ich dali do väzenia. Prečo nestačilo? Ale ešte ich nohy. Tak sa bali, že ich nohy dali do tých klátov. Prečo sa tak bojí temnota takých Božích mužov? Takže počúvaj dobre, teraz mňa vnímaj duchovne, teraz ma vnímaj. Ich nohy boli
To znamená, nemôžu tancovať. Halleluja. Hej. Nemohli tancovať. Ideme ďalej. Čo robili oni? Čo robíš ty, keď tvoje nohy sú, keď tvoj život je zavretý? Čo robíš ty? Vieš, oni dostali sa do väzenia. A ich nohy. Hej? To znamená, to je toto, čo som povedal. Že je situácia. Oni sa dostali do takej situácie, kde to, čo robili, ich dostalo do väzenia. Mali robiť toto. Jaj, soské kazinďom. Prečo som kázal? Prečo som vyhnal toho vešteckého ducha? Nemal som to robiť. Prečo? Plakali tak oni? Jej, čo sa mi stalo? Víš, keď príde situácia do tvojho života, keď príde problém, alebo neviem aká vec do tvojho života, naučme sa to robiť, čo teraz oni idú robiť. A je napísané, okolo polnoci pozerali filmy. Fazilet. Okolo polnoci pozerali filmy? Je tam tak napísané? Vidíš to? To znamená, že tí ľudia, Pavol a Silas boli vnímaví. Okolo polnoci modlili sa. Amen. Čo som povedal? Že moc vyslobodenia cez modlitbu a chválu. Dneska budeš vyslobodený mocno mene Ježiš. Dneska budeš vyslobodený mocno mene Ježiš. O polnoci sa modlili. Pavol a Silas spievali Bohu chvály. A teraz toto je dôležité. A väzni ich počúvali. Wow, asi väzni povedali, máme tu chváličov. V noci o polnoci máme tu chváličov. Prečo nezačali tam plakať? Ale vieš, počúvaj toto. Mohli im zatvoriť nohy. Možno aj ruky. Ale jazyk im nezatvorili. A to, čo mali slobodno, to, čo mali slobodné, to využili. Začali sa modliť! Začali chváliť! O polnoci! A väzni ich počúvali. Počúvaj toto. Koľko väzňov máme tu dneska? Nemusíš byť vo väzení, ale si duchovne vo väzení. Tvoja depresia tak trápi, že nemôže spať. Už dneska, keď pôjdem spať, asi ráno nestanem. Koľkí ľudia sa tak boja? Koľkí ľudia sa boja výťahov? Alebo dokonca lietadla? Koľkí sa boja? Koľkí sa boja? Koľkí sú v strachu? Koľkí ľudia sú vo väzení, vo svojom väzení držaní? Možno v drogách, možno vo fetovaní, možno v automatoch. Neviem, čo sa s tebou deje, ale toto je väzenie. Ale mám pre teba riešenie. Dneska cez modlitbu a cez chválu môžeš byť oslobodený aj uzdravený. Môžeš byť uzdravený! Halelúja. Povedz jeden druhému, počul si to? Nezabudni na to. A teraz máme tu väzňov? Koľkí ľudia sú vo väzení duchovne? Koľkých manželstva ich životy sú zničené? Mečako de pala, manikona de kela, mekorkoro toho doloru. Vieš, práve, že Boh ťa vidí aj dozadu. Až dozadu Boh ťa vidí. Boh ťa vidí. A väzni ich počúvali. Aspoň keby urobili toto. Ale zrazu, počúvaj dobre. Keď tvoja chvála a tvoja modlitba cez Ducha Svätého a cez oheň chvála, ktorá naozaj rozbíja diablovi zuby. Bože slovo, že on je ako revúci lev. Chvála rozbíja diablovi zuby, neboj sa.
Preto on obchádza, ale nemá s čím sa ťa dotknúť. Počúvaj veľmi dobre. Nebola to len obyčajná chvála. Keď niekedy počúvame chvály a chválime, modlíme sa. Bolo nám dobre na duši, zaplakali sme si. Porunžam pesky a tak ďalej. Láčo doloro. Toto nie. Vieš, silná chvála a silná modlitba niečo zobudí v duchu. Vieš, tam ich väzni počúvali. A nepočúvali iba väzni, ale aj temnota počúvala. Jedna chvála a jedna modlitba. Prišlo zemetrasenie. Cez chválu a cez modlitbu prišlo zemetrasenie. A ja sa modlím, aby dneska prišlo zemetrasenie v tvojom živote. V tvojom duchovnom živote. Aby dneska, od dneska, všetko to, čo nie je od Boha, nech padne mocno mene Ježiš. Všetky púta, ktoré máš vo svojom duchovnom živote, ktoré diabol ti dal, dneska nech padnú mocno mene Ježiš. A víš, odrazu, halleluja. Vieš čo, odrazu? To znamená len, čo dospievali, odrazu. Vieš, keď počuli, čo sa deje, vieš, chvála, ktorá nepohne, chvála, ktorá nezatrasie, je o ničom. Vyplakali sme sa, odišli sme si preč. Ale chvála, ktorá zatrasie vnútre, modlitba, ktorá s tebou pohne, ty neodídeš tak, aký si prišiel. Ty odídeš iný! Ty odídeš zmenený! Halelúja. Vieš, a takí ľudia, ktorí dovolili Bohu, aby zatraslo ich životom, to sú dobrí ľudia. To sú dobrí ľudia. Poď, Páne, urob zemetrasenie v mojom živote. Cez chválu a cez modlitbu. Dokáže sa takto modliť? Poď, Pane, urob zemetrasenie v mojom živote. To, čo nie je od teba, nech padne. Aj to, čo je od teba, nech ostane v mojom živote. Amen. Halelúja. Odrazu nastalo veľké zemetrasenie, takže sa triásli základy. Základy žalára a všetky dvere. Povedz, všetky dvere. Všetky dvere razom sa otvorili a všetkým sa uvoľnili okovy. To je sila. Niekedy my chceme to robiť vo vlastnej sile, nedá sa. My to musíme robiť vo moci Ducha Svätého. Aj dneska nech sa otvoria dvere. Dvere diabla nech sa zatvoria, mene Ježiš, a nech sa otvoria každé dvere Božie. Každé dvere Božie do tvojho života nech sa otvorí. Nech sa otvorí. A okovy sa uvoľnili. Uvoľnili okovy. Vieš, sila. Sila. Aj dneska. Možno nevidíš na svojich rukách. Že ja som voľný, slobodný. Ale niekde diabol ešte má svoje okovy, ktoré drží v tvojom živote a ťa ťahá ešte. Dneska budeš slobodný, mocno mene Ježiš. Slobodný. Ideme ďalej, posledný verš. A keď sa žalárnik prebudil a dvere väzenia videl otvorené, tasil meč a chcel si vziať život. Domývajúc sa, že totiž, že väzni utekli. Vidíš? Vidíš, ten žalárnik už sa bál. Asi toto mesto si nevie, kým začal. Ten žalárnik už sa bál o seba. Vieš prečo? No, môžeš to zdvihnúť hore? Ale Pavol zavolal silným hlasom. Neubližuj si, veď sme všetci tu. Pýtal sa si svetlo a vbehol a trasúť sa, to znamená, že všetko to bolo v tme. Nebolo tam svetlo.
keď to Pavol a Sila zrobil vo väzení, tak bola tam tma. Víš, a keď si v tme, tak sa bojíš. Tma nie je dobrá. Tma je temnota. Pán Ježiš povedal, každý, kto mňa nasleduje, nikdy nebudeš chodiť v tme, ale bude mať svetlo života. Ak je Ježiš tvojim pánom, tak on je ten svetlo života pre teba. Vbehol tam so svetlom a vedel, že sú tam. Trásúc sa, pádol pred Pavla a Silasom a vyviedol ich von. Pani, čo mám činiť, aby som bol spasený? Vieš čo? Spoznal, že títo mužovia sú naozaj mužovia Boží. Môžeme sa postaviť? Halelúja. A odpovedal mu, ver v Pána Ježiša a budeš spasený ty aj tvoj dom. Potom hovoril mu slovo Božie aj všetkým jeho dome. Karabašika larakanda. Lačo sa. Halelúja. Počúvaj dobre. Svetý pracoval. Halelúja. Šikaraba sokol rubaganda. Salmiro de tiri milos imprima suave cantar tu. Salmiro del tiri milos imprima suave cantar tu vas del manote ti tavam Andrian ti tavam Andrian te ode matsa Aj ty to vám Andrian, ty to vám Andrian, ty ode, mám sa sám, pozdvihni svoje ruky. Pane, ďakujem ti, že ty dneska, Pane, cez tvoje slovo, ktoré je živé a mocné, vyslobodzuješ, Pane. Že ty dneska, Pane, vyslobodzuješ, Pane, ľudí, Pane, ktorí boli držaní, Pane, okovách, Pane, ktorí boli vo svojom väzení, Pane, držaní, Pane, v depresie, Pane. Sú slobodní teraz v mocnom mene Ježiš. V mocnom mene Ježiš. Halelúja. Lača. Salmiro de tiri milos imprema suave cantar tu vas del manope la choza al miro del tiri milos imprima suave cantar tu ay vas del manope ti tavam Andrian, te ode, matsa sam mirode. Aj te tavam
Vážení bratia a sestry, buďte všetci požehnaní v mocnom mene Ježiš. Amen. Podaj ešte slávu Pánovi. Halelúja. Poženané slovo by som poprosil chváličov. A ja ešte dávam také dve výzvy, ktoré vnímam. Prvá výzva je, keď je tu niekto a nedodal svoj život Pánovi a chce ho učiniť pánom a kráľom vo svojom srdci, vo svojom živote, zdvihni ruku tam, kde si a ja sa s tebou budem modliť modlitbu spasenia a záchrany. Všetci sme tu spasení? Halelúja, sláva Bohu. A tá druhá výzva je to, dneska bolo slúžené, že apoštol Pavel vyhnal vešteckého ducha. A vieš, čarovanie není len to, jak niekde vidíš v rozprávkach čary Mary. Niekedy čo hováraš, posielaš slova, čaruješ. A vy viete v tejto cirkvi, že ja som slúžil o tomto. A ja vnímam, že sú tu ľudia poviazaní a možno na teba čarovali niekto. A preto sa ti nedarí. Preto možno si stále chorý a chorá. Preto možno ani nemôžeš dobre spať. Preto možno, že nemáš dobré manželstvo. A ten duch čarovania je nad tvojim životom. To je ako keby taká, poviem do takej úrovni, nejaká temnota. Alebo nejaký kruh a nemôžeš z toho výjsť. Sú tu pastori, je tu aj starší zboru a my spravíme takú radu a keď vnímáš, aby si prišiel, alebo cítiš, že z ničoho nič, ja vnímam to, by som to povedal, a začne bolieť hlava. Z ničoho nič. A ja vnímam, že to tak mám povedať. Alebo je ti zlé až na zvracanie. Dneska potrebuješ modlitbu, vyslobodenie. Ja by som poprosil pastorov, keby sa postavili sem a ty prichádzaj sem. Aj keď možno teraz nevieš, nevidíš, ale ty vnímaš, že sú niektorí, ktorí proti tebe bojujú. Alebo niečo na teba poslali. A možno je to tvoje dieťa. Možno to je tvoj syn, tvoja dcera. Není tu. Môžeš prísť ako keby za ním. Poprosil by som pastorov, pastor Janko, pastor Mirko, starší Borufer. Poď, môžete sa tu tak položiť. A my budeme chváliť Boha. A keď tu prichádzaš, prichádzaj tu s vierou a naozaj, že Boh sa ťa dotkne. Halelúja. Tu mi rode, già ne stavamo